Pozdravím vás všetkých z časti Intercontinental a dnes sa nachádzam v rezorte Hub. Tento rezort už je dokončený a ponúka rôzne apartmány, či už jednoizbové, dvojizbové alebo trojizbové. V okolí tohto rezortu nájdete rôzne služby, ako napríklad reštaurácia, kaviareň, rôzne butiky, taktiež nemocnica Al-Ahia, kde sú naozaj šikovní lekári. A od tohto rezortu smerom na letisko trvá cesta cca 10 minút, na pláž 15 minút. V tomto rezorte, ako vidíte, sa nachádzajú 3 bazény. Z toho prvý je pre malé deti, druhý je viac menej plavecký a tretí vzadu je bazén s tobogánmi. Je tu naozaj všetko udržiavané, čisto. Neuvidíte ani jednu smietku na zemi, ani v bazéne. Je tu naozaj o všetko riadne postarané, ako aj o zeleň v okolí rezortu a bazénov.